No, takže budeme pokračovať. Takže prosím, materiál číslo 7. Tak ako hovorí vláda, základný zákon pre rok 2014. Zatiaľ sa podarilo za 20, neviem koľko, 5 rokov, 4, schváliť rozpočet v tomto meste. Predpokladám a dúfam, že to bude takto aj tohoto roku. Samozrejme, že nikdy rozpočet nie je ideálny a nedajú sa naplniť všetky požiadavky, pretože jednoducho to nie je tak, že mešec potrasa. Pri prestávke kto z poslancov, pán Balog, asi hovoril, že úplne presne je to ako vo vláde, len teda v zmenšenom, že minister financií tiež musí bojovať so všetkými požiadavkami ostatných ministrov, pretože každý by chcel, aby sa splnili všetky jeho teda požiadavky, len to jednoducho nejde. Takže podobne aj tento náš rozpočet, napriek tomu teda, že v priebehu roka, tak ako sme pred malou chvíľou len schválili tretiu zmenu rozpočtu, čiže život v priebehu roka veci ukazuje. Dúfame teda, hlavne teda, že sa naplnia prísľuby vládne, že teda nebudú nám škrtnuté podielové dane, alebo časť podielových daní, ako v minulom roku, pretože v diskuziách mnoho, niekoľko týždňových medzi ZMOSom a medzi vládou sa podarilo vyrokovať teda sumu, ktorá je vlastne v našom prípade premietnutá aj do nášho rozpočtu. Tak ako je to stále vlastne, celá časť výdavková a hlavne príjmová je položená na základoch reálneho rozpočtu, reálnych čísel. Nie je časť príjmová, o ktorej sa odvíja výdavková v nejakej virtuálnej podobe, ale v takomto stave, že teda na strane príjmov a výdavkov je rozpočet mesta 13 044 512 eur vo vyrovnanej polohe. Samozrejme, v priebehu roka sa to môže zmeniť, ale stále to udržiavame tak teda, aby výdavky s príjmami tak ako v rodinnom rozpočte boli vykryté, aby teda pre budúcnosť sme tu nenechali dlhy. Takže rozpočet na 2014, nech sa páči. Návrh rozpočtu, pardon. Pani Galandová. Ja by som chcela povedať jednu vec. Máme ho prvýkrát, tento návrh predložený, už aj vrátane detailného rozdelenia dotácií. Predpokladám, že to je výstup z kontroly z Najvyššieho kontrolného úradu, že sa tieto dotácie dopredu schváľujú. Dotácie boli predkladané aj minulého roku už v rámci rozpočtu. Takto? Detailne, áno. Dobre, tak sa potom chcem spýtať na záležitosť. Bude to asi otázka na pána kontrolóra. Či sleduje dodržiavanie platných VZN, čo sa týka aj o poskytovaní dotácií a aj napríklad o pamätihodnostiach mesta Snina, keď je tu návrh, ktorý navrhuje poskytnúť dotáciu na investície do majetku, ktorý nie je v majetku mesta, teda nie je majetku mesta. A na druhej strane my sme si na komisii žiadali o stanovisko, prečo a akým štýlom bola vlastne zvolávaná alebo funguje, nefunguje komisia pre pamätihodnosti, čiže inštitút, ktorý sme my poslanci schválili pred vyše rokom. A vlastne VZN-ko číslo 114 z roku 2012 o pamätihodnostiach hovorí, že celkový objem finančných prostriedkov z rozpočtu mesta na účely ochrany a obnovy pamätihodnosti mesta Snina sa každoročne schváľuje mestským zastupiteľstvom pri schváľovaní rozpočtu na nasledujúci rok na základe návrhu komisie pre pamätihodnosti. Pokiaľ viem, tá komisia tento rok nezasadala ani jedenkrát. Čiže tento návrh, ktorý tu je, je návrh niekoho,
bez toho posúdenia tých odborných vecí. Snažili sme sa dosť dobre namodelovať situáciu zastúpenia jednotlivých inštitúcií a napriek tomu túto našu snahu negujete, ako hovorím, úrad ako taký, pretože bol tu priestor na to, aby sa tieto veci riešili systémovo. Orgán zastupiteľstva. To znamená, že aj keď má niečo komisia prerokovať, musí vzísť nejaká požiadavka v prvom rade aj od vás, poslancov, čo má prerokovať. Koľko finančných prostriedkov má rozdeliť, na čo má rozdeliť. Komisia môže niečo schváliť, niečo odporúčať, ale nejaký návrh tam predsa musí byť. A ja za celý rok, odkedy VZN-ko je platné a komisia má fungovať, bohužiaľ sa tak nestalo, že sa nestretla z dôvodov, ktoré som uviedla vlastne aj vám ako komisii, tak jednoducho taký návrh nebol. My sme nemali čo prerokovávať. No dobre, takže poprosím, keby sme ako ďalej k rozpočtu, nebo... Súvisí to. Zdá sa, že to nesúvisí, len ide o to, že práve tento návrh, tak aby tie dotácie, aby určité výdavky nešli cez dotačný systém, tu bol na to priestor, aby sa zhodnotilo, či je nevyhnutná potreba a mali to robiť nie jedna osoba na úrade. Takže o toto ide. A my sme dávali návrh, aby... Keď dobre úrad zvolal zasadnutie v lete, v júli, tak sú rôzne spôsoby, veď predsa existuje nejaké splnomocnenie, keď nemôže ísť štatutár, nie automaticky urobiť to, že jednoducho... Ale problém je v tom, že nie je v rozpočte, nie sú vyčlenené. No veď... No na... Problém je, že nebol dodržaný systém, že tento... Tieto výdavky mali... Jasné. Dobre, chcem... Dobre, prosím vás pekne. Chcem to ukončiť, aby sme dlho o tom nerozprávali. Chcem poprosiť pána kontrolora, aby dohliadal na dodržiavanie tohto VZN, aby pri ďalšej tvorbe rozpočtu v budúcom roku tento systém bol dodržaný. Jasne. Celý tento postup. Jasne, ďakujeme za pripomienku. Nech sa páči. Ďalej. Pán inžinier Regec, ako poslanec, či ako návrhová komisia? A nech sa páči. Ďakujem pekne za slovo. Dnes máme pred sebou rozpočet mesta, ktorý zďaleka nevykazuje takú zúfalú situáciu ako štátny rozpočet. Vieme, že štátny rozpočet bol schválený spravovaným schodkom, chybajúci len 0,2 do toho, aby bol štát nútený v roku 2015 predložiť vyrovnané hospodárenie a tým pádom ponížiť rozpočet o 3 miliardy eur. Vieme, že zadlženie štátu je enormne vysoké. Našťastie, my v tejto situácii nie sme a v percentuálnom vyjadrení náš mestský rozpočet v zadlžení je len tretinový voči tomuto štátnemu. Beriem rozpočet tak, aký je. Predpokladám, že môžu sa nájsť v tovarách a službách nejaké skryté rezervy, ale v zásade si myslím, že tento rozpočet je udržateľný, ale dovolím si povedať, že nie je dlhodobo udržateľný. Dovolím si povedať, že tu vidím určité rizika do budúcna. Jedným takým hlavným rizikom tohto rozpočtu, ale aj vôbec financií mesta do budúcna je, už tu bolo spomenuté školstvo. Vo všeobecnosti vieme, že problémy vyplývajú z poklesu počtu žiakov, následne pokles finančných prostriedkov získaných zo štátneho rozpočtu pre školstvo v meste Sina a následne nám aj vzniká nadbytok školských kapacít. Financovanie stratového školstva z mestského rozpočtu je v súčasnej dobe stále komplikovanejšie a som presvedčený, že dlhodobo neudržateľné. Takisto v roku 2014 pred nami stojí nepríjemná úloha vysporiadať sa s dofinancovaním stavby dom pokojnej staroby z vlastných finančných prostriedkov. S tým sme v žiadnom prípade nepočítali a je pravdou, že na začiatku stavby ani nebol žiadny dôvod uvažovať o tom, že budeme nútení dofinancovať časť stavebných nákladov vlastných finančných prostriedkov. Ešte dnes presne nevieme, aké vysoké finančné zaťaženie to bude, ale bude to, predpokladám, viac ako 100 000 eur a bude to určite predmetom úpravy rozpočtu v budúcom období. Ďalší problém, na ktorý by som chcel poukázať, ktorý ohrozuje financie mesta, je zdedený problém a je to problém neukončených súdnych sporov, ktoré sú vedené voči mestu.
z titulu smetiska. Dovolím si podať, že pokiaľ sa mestu nepodarí súdne spory s ohľadom smetiska zmietnúť zo stola, čaká mesto nutená správa s tým spojené všetky negatíva, ako je zastavenie rozvoju mesta. Problémov, ktoré môžu mať v blízkej alebo dlhšej budúcnosti dopad na rozpočet mesta je viacero a to som nespomenul mnohokrát aj opodstatnené požiadavky na dotáciu činnosti subjektov pôsobiacich na území mesta Snina, ktorí nás pozitívne ako prezentujú v rámci tohto regiónu, ale aj v rámci štátu. Na záver chcem povedať, že to, čo som povedal na začiatku, že tento rozpočet je spracovaný v rámci možného. O rizikách ohrozujúcich rozpočet mesta som hovoril preto, že neschválenie rozpočtu a rozpočtové provizórie považujem za niečo, čo my v žiadnom prípade nepotrebujeme. Ja si myslím, že tento rozpočet potrebujeme schváliť, ale tiež si myslím, že potrebujeme tie rizika, o ktorých som hovoril, o ktorých vieme, nimi sa vážne zaoberať. Možno tu dneska padla téma Mestská rada, pán primátor povedal, že on je všetkými desiatimi za. Keď som rozmýšľal nad problematikou rozpočtu a vôbec tých problémov finančných, ktoré môžu mať dopad na mesto, som si uvedomil, že naozaj tu musí vzniknúť nejaký orgán, ktorý v činnosti s primátorom operatívne a flexibilne budú riešiť tieto problémy a dávať návrhy potom poslancom, lebo v takomto veľkom grémiu už tu, keď sedíme, už sa tieto problémy podstatne ťažšie riešia a nie je to už potom také flexibilné riešenie problémov. Na záver chcem povedať len toľko, že 11 činný politik, ktorý je zodpovedný za štátny rozpočet, ale bohužiaľ menej rozumie grafom, povedal, že na konci dňa nemá byť politika, ale rozum. Jedine v tomto s ním súhlasím a verím tomu, že zvíťazí rozum, že rozpočet bude schválený. A tiež chcem aj povedať to, nech nás rozum neopustí do konca volebného obdobia, je to volebný rok a želám si, aby sme dokázali racionálne celý rok zvažovať s rozpočtom tak, aby sme sa nehambili pred tými, ktorí prídu po nás. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne. Kým pán poslanec rozprával, tak naozaj som sa tak vrátil aj do vzdialenej minulosti, možno, že až do roku 1990, pretože nikdy to nebolo bez problémov a presne o problémoch, o ktorých hovoríš, že s tými žijeme a žili sme až od tohoto roku, pretože si konkrétne spomínam, v roku 1990 v tomto meste na nedokončených bytovkách na sídlisku Komenského sme zdedili dlh 50 miliónov korún vtedajších. V roku 1990 50 miliónov korún bolo nepredstaviteľných. Keď sa ma opýtate, že jak sme z toho vyšli, ja vlastne ani neviem. Toto, čo ako neformálne hovorím, pretože väčšina z nás ako to tiež tak neformálne bere, že pán Boh ako nad nami drží ochranu ruku, verím tomu, že to bude aj naďalej, pretože aj o všetkých rizikách, o ktorých hovoríš, stále je to tak teda, že v tomto meste vďaka každému zastupiteľstvu, tomu terajšiemu, predchádzajúcemu, ale aj spred tretieho volebného obdobia, druhého a tak, bolo spústa všelijakých názorov, návrhov, ale vďaka tomu, že stále tu sedeli ľudia, ktorí sa v konečnom dôsledku vedeli dohodnúť a vedeli teda, že robia pre toto mesto, preto sme dneska v takomto stave, keď môžeme bilancovať teda, že toto, čo sa podarilo aj za tohoto volebného obdobia predchádzajúceho, je naozaj nemálo. Takže ďakujem pekne za poukázanie na rizika. Sme tu na to teda, aby sme ich riešili. My sme ich čiastočne začali už na tom predchádzajúcom zastupiteľstvu, pretože určité návrhy aj v zmysle tých rizik, o ktorých hovoríš, tu padli. Myslím si, že treba nám veci doťahovať. Nikdy sa to nedá, tak ako už aj dneska sme hovorili, nedajú sa vyriešiť všetky problémy, ktoré nás dnes ťažia, pretože nakoniec sa to nedarí celkom ani v tejto republike a že sme išli až ako globálne ani vo svete, lebo furt je čosi, čo treba riešiť. Pani Galandová, ešte raz. Ďakujem. Ešte by som sa chcela spýtať, lebo vo väčšine položiek sú požiadavky krátené, ako je potom dávaný návrh. A
aký je dôvod toho, že niektoré položky naopak požiadavky sú nižšie a návrh predkladaný v rozpočte je vyšší. Týka sa to napríklad bežné výdavky, futbalový štadión, športová hala, takisto dom kultúry, takisto cirkevné zariadenia zaujímavého vzdelávania. Proste požiadavky sú nižšie, ako je návrh. Neviem, či vedúca to neopravila, alebo neviem sa k tomu vyjadriť, že by tam boli nižšie požiadavky. Tak je to buď sme to vychádzali, z VZN-ka sme vychádzali vlastne pri tých, čo sa týka školstva, tak sme vychádzali z VZN-ka, ktoré ste pred chvíľou schválili, čiže sa tam napočítavalo na počet detí, takže neviem. Dobre, ešte jedna otázka. Vôbec sa nemení... Hovoríme o šetrení, možno toto dneska úplne tak nepadlo, ale tovary a služby úradu sa pohybujú na tej istej úrovni ako minulý rok. My sme včera na komisii dávali návrh, keďže tie naše drobné navrhované výdavky, čo sa týka doznačenia mestskej cyklotrasy, neboli zahrnuté, tak dúfam, že nejakým spôsobom sa dostanú v rámci tovarov a služieb do tej realizácie. Keďže obidve komisie to podporovali, aj komisia dopravy, a aj naša. A druhá vec je, že... Pardon, ja som si spomenul, že cyklotrasy a značenie máme v programe o oblastnej organizácie cestovného ruchu v UMENOM, takže možno, že neviem, či toto myslíme, nie? Nie. Toto sú drobné, to je naozaj len riešenie námestia. To sú veci, na ktoré netreba čakať na to, aby či nám to niekto schváli, neschváli, alebo... Dobre, veď tak, keď je to drobné. Mesto má iné... Dobre, bereme. Ešte tie propagačné materiály a vysielanie, či je, tam je navrhovaných, počkajte, 8300 alebo koľko v regionálnych televíziách propagácia, to sa to myslí... To je tiež na úrovni roku 2013. A to sa myslí v ktorej? To je v Zemplíne. Len v Zemplíne, hej? Áno. Tak, odtiaľ sa to preberá. Dneska to nie je v Zemplíne, pretože je to áno, nejak zosieťované v rámci celého Slovenska asi. Tak dávame reportáže a myslím si, že nedávame ich nejak to. Tak ja neviem. Iné mestá sú tam častejšie asi. Áno, ešte? Pán Kniž? Som sa pýtal konkrétne veci, treba máme v výdavkovej časti bežného rozpočtu, tam sú peniaze vyčlenené na terénu sociálnu prácu. Veľa ľudí sa pýta, že čo to je terénna sociálna práca, nevidieť ich, tak by som poprosil vedúcu, aby potom nám vysvetlila, povedala, čo je úlohou tej terénnej sociálnej práce, koľko tam pracovníkov je a vlastne tá náplň. Ešte budem hovoriť ďalej, tu sme už hovorili o tej televízii, čiže treba hľadať zdroje, ale vlastne ako by sme ušetrili, nie v tom rozpočte, pretože peňažky nám treba, čiže či toľko je potrebných na tú propagáciu. A ďalej tu máš ešte v tomto bode to je prostriedky z roku 2013, to je príjem z projektu Dom pokojnej staroby v sume 220 721 € a tam je napísané na financovanie leasingu, plinofikáciu a ulice. Je tam chyba, pretože to nemôže byť takto. A ešte sa pýtam, pán primátor, tu máš návrh na repre 13 000 €, či z toho nespustíš aspoň 2 000, aby sme mali nejaké finančné prostriedky ušetrené. Pozri, ja som to povedal kedysi dávno. Tak, jak si mal ty, dajte aj mne. No, takže 2 000 už máme ušetrené, takže... Toho roku len 11. Ty si mal, ja s tým ako mal pán poslanec, oveľa viac reprezentačné, pán primátor. Pred 10 rokmi si mal viac, ako je teraz. Ďakujem pekne, ale ja som mal viac finančných prostriedkov. A však ja menej ďakujem. Takže na účte bolo viac finančných prostriedkov teraz. Dobre, ale to by sme sa museli, že ako... Dobre, pán primátor, ale súhlasí s tým na 11. Nemám. Prečo nie? Pani prednoska nesúhlasí. Prečo nie? Tak povedzte mi dôvod. No jednoducho nestačia tie výdavky, veď fakt už viete, nič nekupujeme. Máme tie stretnutia s tými prihraničnými partnermi, dakedy mi je trapné, že prídeme do Poľska na Ukrajinu a my takmer im zavoláme, že prineste si aj mastený rohlík, lebo... No ale ako chcete, ja to vybavím tak ako s Poliakmi, takže... Tak...
No tak na odľahčenie to bolo aj tak. Ja viem, tak ako, jasne. A berem to tak, že to bolo od začiatku na odľahčenie. Takže nech sa páči, áno. Dobre, poprosím ešte, poprosím. Áno, nech sa páči, áno. Áno, pravda. Ja len krátkosti terénu sociálnu prácu. Od 1.10.2012 nám prešiel nový projekt. Predtým sme mali 6 asistentiek terénnych sociálnych pracovníček a 3 terénne sociálne pracovníčky. Od 1.10. boli počty znížené na 3 terénne sociálne pracovníčky a 2 asistentky. Plne ich mzdy plus náklady na telekomunikácie sú preplácané z Fondu sociálneho rozvoja. Čiže není tam ani 5% na spoluúčasť, ako bolo dovtedy, čiže plne sú financovaní. Ich náplňov je mapovanie marginalizovaných skupín, pomáhanie im pri začlenení sa do spoločenského života, predchádzanie patologických javov, sledujú dochádzku u rómskych detí. Proste zamerané sú na marginalizované skupiny v meste Snina. Teraz ich je 3 terénne a 2 asistentky. Predtým ich bolo 9. A predtým bolo 5% na spoluúčasť, teraz nám schválili iba 5 a je to bez spoluúčasti. Áno, pani Galadová, ešte. Otázku chcem sa spýtať, či budeme mať v dispozícii aj nejaký materiál ohľadom hospodárenia športového rekreačného areálu Biokúpalisko. Jasne, tak ako každý rok. Ako každý rok aj tohto roku. To lebo viem, že je to, stále hovoríte, že je to podnikateľská činnosť, preto to nie je tu v rozpočte. Áno. Ale napriek tomu poslancov by to zaujímalo. Tak ako to máme tak každý rok? Každý rok dostanete áno. Hospodárenie áno. Za rok 2013. Robia sa uzavierky, veď ešte nie je ani koniec roka. Takže tak ako je každý rok, tak bude aj teraz. Áno. Ešte? Môže navrhovať komisia? Pán Balúk ako navrhovať komisia, či ako poslanec? Áno. Krátko len. Chcel by som teda aj za finančnú komisiu povedať pár slov. Padli tu už množstvo názorov. Niektoré boli strategického charakteru, niektoré boli operatívneho charakteru. Myslím si, môj osobný názor a veľká časť finančnej komisie a komisie pre správu majetku sa so mnou zhodla v tom, že keby sme sa viacej zaoberali príjmovou časťou nášho rozpočtu poslanci v spolupráci s mestským úradom a nevynakladali také obrovské množstvo času na správnosti prerozdelenia nákladovej oblasti hneď v najväčšom rozsahu dotácie, tak by sa nám oveľa ľahšie rozdeľovali. Čiže tu tvrdím, že k takýmto veciam, ako sú dodatočné dofakturácie za stavby a ďalšie veci, ktoré nás zaťažujú, je treba rokovať na samostatných, možno aj zastupiteľstvách, ktoré ovplyvňujú rozpočet vo veľkom. A nie tu sa možno aj, použijem také slovko, handrkovať o 500 alebo 600 eurách. Dôverujme, že tu nie je taká snaha toto rozkladať. Druhé, čo by som chcel povedať, je, že ani z toho nášho rozpočtu neodíde každý spokojný. Aj na súde, keď sudca rozsúdi dvoch, tak jeden odchádza ukrivdený strašne, druhý toho sudcu vlastne blahorečí. To isté rodičia, keď majú viacero potomkov, nikdy presne nerozdelia a jeden má väčšiu zášť, druhý má menšiu zášť. Ste aj vy rodičia, vedzte, že poslanci i mestský úrad nemajú vytipovaných ľudí, ktorých majú viacej rád a menej rád a z toho rozpočtu je to rozdelené tak, ako je. Toto som si neodpustil, aby som nepovedal. Nebudem tu ja už po troch rokovaniach ísť do detailov, či malo tak, kde byť 500 eur alebo 600 eur. Ale poslednú vec, všetky tieto tri také ľudské body, ktoré som povedal, je problém zvládnuť vôbec, ak rozpočet schválený nebude. Pretože ak bude provizórium, dotácie nebudú ani v jednej kapitole. To si treba uvedomiť. Trebalo rokovať 2 mesiace, aby sme ten rozpočet mohli schváliť aj s tými rizikami, ktoré máme pred sebou a v poslednom roku sa im výrazne venovať. Takže záver finančnej komisie je, doporučujeme rozpočet schváliť. Ďakujem. Ďakujem pekne.
To bol aj záver diskusie, takže nech sa páči návrh na uznesenie. Máme tu ešte iniciatívny poslanecký návrh pána poslanca Antona Váša, ktorý navrhuje úpravu rozpočtu. Jeho návrh na uznesenie znie zvýšenie príjmovej časti bežného rozpočtu o sumu 20 000 eur a navýšenie výdavkovej časti o sumu 20 000 eur pre Rockfest 2014. Takže treba o tom hlasovať. Počuli sme návrh, rozumeli sme návrhu a hlasujeme za predložený návrh. Áno, ďakujem pekne, návrh bol prijatý. Takže návrh celého rozpočtu. Ešte predtým len mi dovolte krátku poznámku, lebo vystihol to pán Balog aj za finančnú komisiu. My sme mali priestor na rokovanie alebo na prípravu rozpočtu viac ako 2 mesiace. Dovolím si tvrdiť, že keby sme mali ešte 2 mesiace, tak furt by to nebolo tak, aby každý bol spokojný, pretože jednoducho sa to nedá. Ale nazdávam sa teda, že rozpočet pre rok 2014 je objektívne pripravený tak, aby život v tomto meste mohol ísť. Hovorím si to tak sám pre seba trošku, lebo ma ruší pani prednostka, ale zrejme po konzultácii ešte s návrhovou komisiou, áno. Tak, no takže vieme presne, aký návrh na uznesenie pre rozpočet 2014 predložíme návrhová komisia. Nech sa páči. Bod číslo 7 dnešného rokovania, návrh rozpočtu mesta Siny na rok 2014. Návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo Snine berie na vedomie po prvé dôvodovú správu k predkladanému návrhu rozpočtu, po druhé stanovisko hlavného kontrolóra, schvaľuje viacročný rozpočet mesta Sina na rok 2014-2016. Poprvé, ako záväzný na rok 2014 vrátanie programového rozpočtu takto. Bežný rozpočet príjmy 10 058 468 eur, výdavky bežného rozpočtu 9 678 138 eur, prebytok čiže plus 380 330 eur. Kapitálový rozpočet príjmy 2 471 044 eur, výdavky 3 045 884 eur, schodok, to znamená mínus 584 840 eur. Finančné operácie v eurách, príjmy 535 000, výdavky 340 490, prebytok, čiže plus 194 510. Celkový rozpočet v eur je príjem 13 064 512, výdavky 13 064 512, čiže prebytok, respektíve schodok, nie je žiadny, je nula. Po druhé, ako orientačný na rok 2015 a 2016. Porozumeli sme. Máme to pred sebou. Aj rok 2014. Takže hlasujeme. Ďakujem pekne. Nevidel som prenos zo schvaľovania rozpočtu Národnej rady tohoto roku, ale oni zvyknú tak, že tlieskali ste aj toho roku. Takže ďakujem pekne. Ďakujem pekne. Materiál číslo 8. Od spracovateľov treba doplniť, ak nie. Návrhová komisia. Pani Galandová. To sa ponáhľate všetci. Ja by som sa chcela spýtať, lebo v tomto zozname nerealizovanej projektovej a rozpočtovej dokumentácie, ktorá pomaly dosahuje až závratnú sumu,
keď berieme tie bez tých rozostávaných, tak je to 300 000 eur. Nie je v tomto zozname všetko. Nie je tu projektová dokumentácia. Nepočúvate ma, nebudete vedieť odpovedať. No, pardon, ale vy kedy týždne. Takže ako, tak, dobre, áno. Ale teraz som chcela položiť otázku, áno, že áno. Prečo nie v tomto zozname aj dokumentácia, ktorá už tiež má no, pár rokov, hovorím o krytej plavárni, dokumentácia z dielne pána Katuščáka pri 1. mája. Ako? Keď všetci vieme, že je obrovsky investične náročná aj finančne a už je najmenej 5 rokov stará. Ale tak si myslíme, že sa dá prepracovať. Dobre, takže v tom zozname nie sú ani ďalšie dokumentácie. Tam dali naozaj len to, čo považujeme za úplne nereálne, nerealizovateľné už. Tak, áno. Takže ešte k materiálu, ak nie navrhová komisia. Pardon, ešte pán Savka, pán Koco. Tak samotnému materiálu by som chcel povedať, že tu je vidieť nekoncepčnosť našej práce, lebo narobiť projekty a potom ich likvidovať a pritom inými projektami, za ktoré sme zaplatili takú istú sumu, áno, znovu spracovať projektovú dokumentáciu a postupovať pri rekonštrukcii alebo realizácii niektorej investičnej akcie. Ide o to, že chýba nám od začiatku nášho volebného obdobia systém. A keby nám ten systém vydržal 4 roky, tak by sme vedeli, že v prvom roku spracujeme to, v druhom roku to, v treťom to a využijeme všetky tie poznatky a dokumenty, ktoré máme spracované. Nesnažili by sme sa potom na konci nášho volebného obdobia alebo rok pred skončením v takejto finančnej výške likvidovať tie projekty a hovoriť o nich, že sú už pre mesto ako prebytočné. Čo sa týka návrhu na uznesenie, by som chcel len doplniť to, že v časti schvaľuje vyradenie dlhodobého hmotného majetku mesta Snina z evidencie majetku mesta, by som žiadal doplniť vo výške toľko a toľko eur podľa zoznamu na vyradenie dlhodobého hmotného majetku, ktorý tvorí prílohu návrhu uznesenia. Mne tam chýba výška celkovej sumy vyrazovaného a myslím si, že je to aj potrebné. Do prílohy sa môže dopisovať, môže sa vyškrtať a niečo iné, ale výška z evidencie majetku mesta vo výške x eur podľa zoznamu na vyradenie žiadam doplniť. Všetko, ďakujem pekne. Nechcem to komentovať, dobre poznámky, len mali byť smerované teda nie do tejto časti rokovacej miestnosti, ale do vašej časti rokovacej miestnosti, pretože ani jedna projektová dokumentácia sa nezrealizovala bez toho, aby nebolo uznesenie, či už vášho zastupiteľstva, predchádzajúceho, predpredchádzajúceho, takže je to tak, že nepekne povedané, že do vlastného hniezda, ale do vlastných radov teda. Napriek tomu si myslím, že vôbec sa nedá tu hovoriť o nekoncepčnosti, pretože treba sa pozrieť dookola a z množstva vecí, to je minimum teda, ktoré rôznych objektívnych dôvodov pre všetkým realizované neboli. Pán Koco, pani Galandová. Ďakujem za slovo. Chcel by som sa spýtať na starú polikliniku. Myslím, že keď sme ju predávali, jedna z podmienok bola rekonštrukcia do 2 rokov. Neviem, koľko času ubehlo, ale ešte vlastne na tej starej poliklinike sa nič nerobí. Tak sa chcem spýtať, že či sa niečo rokovalo s tým investorom, ktorý to respektíve novým vlastníkom a aké sú jeho výhľadky, či to plánuje rekonštruovať alebo nie. Ďakujem. Môžem. Môžem odpovedať, je pravdou, že takáto podmienka bola s tým, že do 1 roka požiada o vydanie stavebného povolenia a do 2 rokov bude zrekonštruovaná. Tým, že zmluva bola podpísaná v decembri, už odišla výzva z mestského úradu, kde ich vyzývam k úhrade sankcie za nedodržanie tejto podmienky. Dobre, len ešte dopovie pani vedúca odboru sociálneho, pretože má informácie o zámeroch, teda, prečo je to tak? Áno, nech sa páči. Čo ja mám informácie v zmysle zákona o sociálnych službách,
ostatné organizácie, ktoré majú trvalý pobyt na území mesta Snina, žiadajú cez nás dotácie z Ministerstva práce, sociálnych vecí a rodiny. A toto zariadenie požiadalo s tým, že tam chcú zriadiť denný stacionár. Takže bolo požiadané na ministerstve o dotácie. Takže vlastne sa pracuje na... Áno. Pani Galandová, nech sa páči. Ja by som chcela trošku oponovať aj kolegovi Jožkovi Savkovi, aj vám, pán primátor, pretože každý povedal len časť informácie. To nie je nekoncepčnosť našej práce, lebo v tomto zozname je 13 projektových dokumentácií z rokov 1997 až 2009. Čiže to sú staršie veci, my sme... Ale ja som to nepovedal, pardon. Nechajte ma dohovoriť. Ja som to nepovedal, že tohoto zastupiteľstva. Dobre. Ale predchádzajúce... Ale furt len zastupiteľstvo. Dobre, nechajte ma prosím dohovoriť. Nech sa páči. My sme v roku 2011 dávali... ja som dávala poslanecký návrh, ktorý ste vy všetci podporili, a to je... ten má dopad ten, že preto máme vždy pred každým nejakým zámerom, čo sa týka kapitálových výdavkov, tie investičné zámery. Možno sa vám to zdá zbytočné, ale v tomto zozname by bolo viac. Bolo by tu ľadová plocha pri ZŠP v Jezosavách, na ktorej sme sa nevedeli dohodnúť, či tam, alebo tam. Lebo to je všetko o tom, že má byť na papieri napísané nielen názov investície, ale aj ďalšie iné informácie. Takže nie je to nekoncepčnosť našej práce, ale práce bývalého zastupiteľstva a možno aj niektorých z kolegov, ktorí tu boli a tento návrh mohli dať skôr. A druhá vec je, je to aj úloha úradu, pretože tie materiály vo väčšine prípadov pripravuje úrad. Takže aký materiál dá, niekedy sú poslanci pod tlakom, už sa chystáte, áno, niekedy áno. Sú poslanci pod tlakom, často aj takého, niektorí poslanci pod tlakom populizmu, že chcú zdvihnúť ruku a vďaka tomu, že sme schválili tento postup, že sa najskôr dá na papieri, čo vlastne má byť, tak tých dokumentácií od nášho zastupiteľstva bude menej. Myslím, nerealizovaných dokumentácií. Ale... najskôr ja. Takže pozrite, ja tvrdím, naozaj to myslím tak, že toto zastupiteľstvo možno, že je najlepšie z tých doterajších. Ale uvedomte si, lebo život je taký, že tí, čo prídu tu v roku 2020, možno, že práve nalistujú problém, ktorý vznikol práve v tomto volebnom období a budú nám hovoriť, aký sme, tak my hovoríme o tamtých, čo boli pred nami. Takže prosím, tak sa vzájomne rešpektujeme, ja si myslím, že to takto aj je. Napriek tomu, že koncepcie, nekoncepcie, myslím si, ja možno, že to chcem vidieť lepšie, ako to je, ale že naozaj v tomto meste veci majú hlavu a petu. Možno, že my si to takto neuvedomujeme, ale mnohí, čo prídu do nemocnice a na Rybníky a všade inde, no tak sa pozerajú teda, že to celkom dobre je. Samozrejme, je tu množstvo a spústa nedostatkov. Neskutočne veľa. Ale aby bolo všetko postavené na hlavu, no to si myslím, že nie. Pán Savka. Ďakujem za slovo. Chcem poukázať práve na to, čo tu je uvedené z tých projektov. Napríklad stará poliklinika v Znene, projekt nastal 3600 a ďalšie eurá. Pritom sme neuvažovali absolútne, keď sme dávali súhlas na spracovanie projektovej dokumentácie na rekonštrukciu polikliniky, že túto polikliniku predáme. Keď zoberiem rekreačnú oblasť Rybníky, rekonštrukcia kúpaliska, tu je 124 400 eur na projektovú dokumentáciu a pritom sme spracovali nový projekt na biokúpalisko. Aký systém v tom vidíte? No prosím vás pekne, no tak toto hádam nie. Keď no tak chvála Bohu, že sme urobili biokúpalisko, mohli robiť projekt na biokúpalisko a nevyhodiť 124 tisíc. Ale v roku 2005 ešte biokúpalisko ani na svete asi nebolo. To no, sme čakali to tak dlho, aby... Tretia generácia od roku 2005... No, pardon, že som zareagoval. Budeme sa buď hádať na to. Nie, len chcem poukázať na to, že skutočne dnes zadáme úlohu
celé oddelenia, či už výstavba, alebo niektorý iná správa majetku pracuje na projekte a potom prídeme k tomu, že tá práca bola vynaložená zbytočne, lebo my ideme robiť niečo iné. Áno. A to isté aj s projektovou dokumentáciou na družbe na prestavbu na byty. 50 tisíc. Hej, športovo-relaxačné kultúrne stredisko, staré ihrisko. Ideme robiť, do dnešného dňa sme tam nič neurobili. Ale za projekty sme porobili ťažké peniaze. Ja len chcem dopovedať, že na tú poznámku, že úrad pripravuje materiály, ale vy máte slobodnú vôľu ten materiál schváliť alebo neschváliť. Takže to, či ste pod tlakom populizmu, ja sa k tomu vyjadriť neviem. A čo sa týka projektovej dokumentácie, tak naozaj je to tak, že dá sa urobiť projektová dokumentácia, keď vyjde z nej vysoký rozpočtový náklad, tak sa potom hľadá nejaké iné riešenie, ktoré by stálo menej. Takisto to bolo aj pri tom biokúpalisku, pretože rozpočtový náklad na tie pôvodné chemické bazény bol obrovský, čiže mesto vedelo, že nemôže si takýto náklad dovoliť financovať. Môže navrhovať komisiu. Vyradenie dlhodobého hmotného majetku mesta Stina z evidencie majetko mesta. Návrh na uznesenie mestské zastupiteľstvo Stine v súlade s paragrafom 6 písmena B všeobecného záväzného nariadenia číslo 110/2011 o zásadách hospodárenia a nakladania s majetkom mesta Stina schvaľuje vyradenie dlhodobého hmotného majetku mesta Stina z evidencie majetku mesta podľa zoznamu na vyradenie dlhodobého hmotného majetku, ktorý tvorí prílohu návrhu uznesenia. Áno, ďakujem pekne. Hlasujeme. Ďakujem. 10, schválenie zoznamu nájomníkov. Pardon. Ja len sa ponáhľam, že je 12 hodina. Áno. Schválenie výnimky zo všeobecného záväzného nariadenia, ale vlastne to je v tomto súvise. Áno, nech sa páči, áno. Ja iba pre doplnenie, predložený návrh rieši, by som povedal, vážnu rodinnú situáciu mladej rodiny a je plne v súlade s našim všeobecne záväzným nariadením, pretože výnimka je z podmienky, ktorú si dalo mesto, čiže nie je to rozpore s zmluvou o čerpaní úveru zo štátneho fondu rozvoja bývania. Doporučoval by som vyhovieť. Áno, pán váš, možno, že by aj nebolo dobre, teda, aby sme rodinný problém to, ale, chápte to tak, teda, že je to v súlade bez problémov. Pán váš? Aj tu som chcel práve sa opýtať na to, že či materiál bol zverejnený aj na internetovej stránke v plnom rozsahu. Iba tie časti, ktoré sa mohli zverejniť. Všetky časti ďakujem. Neboli zverejnené. Áno. Navrhová komisia, áno. Bod číslo 9, schválenie výnimky VZDN mesta Snina číslo 105/2010 o podmienkach prideľovania nájomných bytov na ulici 1. maja v Snine Alexander Škumanič. Návrh na uznesenie mestské zastupiteľstvo v Snine schváluje výnimku z ustanovenia paragrafu 6 odsek B VZN mesta Snina číslo 105/2010 o podmienkach prideľovania nájomných bytov na ulici 1. maja v Snine pre Alexandra Škumaniča, narodeného 19.9.1980, trvalé bytom Snina 1. maja 4029. Ďakujem, hlasujeme. Ďakujem pekne. 10. Myslím, že všetko jasné z dôvodovej správy. Čiže 10. Schválenie zoznamu nájomníkov pre opätovné uzatvorenie nájomnej zmluvy s náhradníkov v bytových domoch na ulici 1. mája. Návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo Snine schváluje zoznam nájomníkov pre opätovné uzatvorenie nájomnej zmluvy a náhradníkov v bytových domoch na ulici 1. mája. Platný od 1.1.2014 do 31.12.2016. Zoznam tvorí prílohu tohto uznesenia. Ďakujem, hlasujeme. Áno, 11, doplnok číslo 1 k zriadovacej listine Mestské kultúrne osvetové stredisko.
Pani Galadová, áno. Ja by som chcela poprosiť pána riaditeľa o stručnú informáciu, aké sú ďalšie plány, čo sa týka Mestského kultúrneho a osvetového strediska s tou muzeálnou expozíciou? Áno, áno. Pri uvádzaní Kaštieľa do prevádzky bola otvorená zároveň aj muzeálna časť Syna v zrkadle času, s tým, že pri organizácii tejto výstavy boli sme limitovaní jak obsahovo, tak finančne aj časovo. S tým, že my vieme, že si vieme dovoliť rok. Vieme si dovoliť tvrdiť, že dokážeme túto výstavu ešte jej fungovanie predĺžiť na rok a pol novými vypožičkami, novými vecami, ktoré teda zmluvne zabezpečené sú, ale cez to všetko musíme mi nastúpiť proces tvorby vlastného nejakého toho muzeálneho gruntu a my sme už aj začali, len samozrejme všetko sa to odvíja od financií, pretože ak máme začať robiť zbierkovú činnosť, začíname zbierať tie artefakty, ktoré nám ostali, ktoré sú a rozbiehame tú takú základnú štruktúru, sa tvorí scénar tej budúcej možnej expozície a môžete byť oboznámení na najbližšie zastupiteľstvo, aký by mal byť scénar a obsah tej budúcej výstavy, ale je to veľmi finančne náročné. Čiže musíme si to rozdeliť na nejaké etapy. Verím, že v roku 2014 sa nám podarí vytvoriť nejaký základ tých artefaktov a dokumentov, ktoré by sme teda po zlikvidovaní tejto výstavy, niečo nám ostane, ale po zlikvidovaní, aby sme vedeli to zmysluplne nahradiť po etapách. A my sa dohodneme s tvorcami tejto, alebo s kým máme zazmluvnené výpožičky, aby sme to po etapách potom aj rušili a nahradzovali nejakými novými. Je to zložitý a dlhodobý proces, zbierkotvorná činnosť a ľudí ani peňazí nie. No, tak ale budeme sa snažiť tak, aby boli o tom oboznámení. Môžeme sa dohodnúť, že do pol roka vám predložíme scénar budúcej možnej expozície a fungovanie tejto časti v Kaštieli. Dobre? Pani Galadová. A presne poprosiť alebo požiadať, aby poslanci vedeli, lebo potom skončíme len pri číslach a nevieme, aká kvalitatívna náplň bude. Takže pre tú informovanosť nás všetkých by bolo vhodné, aby toto bolo niekde aj na papieri. To pripravíme. Určite budeme konzultovať aj s komisiou, pretože sú to zložité veci. Áno, ďakujeme. To bude len čisto Sína, ale celé aj okolie blízke, pretože to sa nedá bez tohoto okolia robiť vlastne len. Viete čo, my konzultujeme tieto veci s odborníkmi a sa tam názory rôznia. Niektorí nám hovoria, aby sme sa sústredili vyložene len na Sninu, aby sme nešli do širších súvislostí, ale to je možno, že vec debaty a vec dohody, pretože tá Snina nedá sa vytrhnúť úplne z kontextu toho okolia a sa dohodneme, že čo teda tá Snina ju obohacuje z toho okolia, takže určite mienime aj v tomto. Ale stále dáme na hlas odborníkov teda. Áno, my sa snažíme zainteresovať tú odbornú verejnosť. Áno, ďakujem. Takže môžeme navrh. Bod číslo 11, doplnok číslo 1 k zriadovacie listine Mestského kultúrneho a osvetového strediska v Snine. Návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo v Snine schvaľuje doplnok číslo 1 k zriadovacie listine Mestského kultúrneho a osvetového strediska v Snine. Text doplnku číslo 1 tvorí prílohu uznesenia. Áno, hlasujeme. Ďakujem. 12. Vyhodnotenie obchodnej verejnej súťaže. Ja iba pre doplnenie, tieto materiály ste obdržali až dnes pred rokovaním a to z toho dôvodu, že lehota na predkladanie ponúk bola už až po uzavierke materiál na toto rokovanie. V pozvánke tieto body boli a materiály až dnes. Ale bohužiaľ, aj keď sa v tej lehote ozvali zaujímcovi a vyžiadali si aj územný plán, aj doplnky, ale nakoniec ponúka nebola predložená žiadna. Takže. Ďakujem. Navrhová komisia, prosím.
Bod číslo 12. Vyhodnotenie obchodnej verejnej súťaže na predaj nehnuteľnosti pozemok parcelné číslo 142/62 vo vlastníctve mesta. Návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo snie za A. Berie na vedomie informáciu o priebehu obchodnej verejnej súťaže vyhlásenej na predaj nehnuteľnosti pozemok parcela číslo 142/62 vo vlastníctve mesta. Po B. Ruší obchodnú verejnú súťaž na predaj nehnuteľnosti vyhlásenú na základe uznesenia mestského zastupiteľstva číslo 490/2013 zo dňa 19. novembra 2013. Ďakujem. Hlasujeme. Áno, 13. Vyhodnotenie obchodnej verejnej súťaže predaj nehnuteľnosti byty vo vlastníctve mesta. Môže navrhovať komisia. Nech sa páči. Ďakujem. Číslo poradia 13. Vyhodnotenie obchodnej verejnej súťaže na predaj nehnuteľnosti byty vo vlastníctve mesta. Návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo Sine za A berie na vedomie informáciu o priebehu obchodnej verejnej súťaže vyhlásenej na predaj nehnuteľnosti byty vo vlastníctve mesta. Za B. Ruší obchodnú verejnú súťaž na predaj nehnuteľnosti vyhlásenú na základe uznesenia Mestského zastupiteľstva číslo 489/2013 zo dňa 19. novembra 2013. Hlasujeme. Ďakujem. Vyhlásenie obchodnej verejnej súťaže 14 na predaj nehnuteľnosti pozemkov v areáli čerpacej stanice OEV. Pau. Dole čítanie. Ja som si, pardon, môžem ako keď nikto. Až teraz uvedomil, že aký som ja starý. V roku 1992 si pamätám, ako dnes sme chodili na OMV do Bratislavy aj do Viedne, pretože sme nemali žiadnu benzínovú pumpu v tom čase a sme chodili tankovať do Humeného. To bola úplná katastrofa. A to bolo v roku 1992. Pán Kníž. Ty, no, vidíš, pán primátor. To beží, ako chvála Bohu. No. Ja by som len chcel tej dôvodovej správe, tam je zlý dátum uvedený, takže v podstate všetko v poriadku, len ten dátum je tam zlý. Uznesenie z roku 2012 a dátum je 2013. Áno, ďakujem. Môže navrhovať komisia? Len predtým ešte sa chcem opýtať, nehrozí toto, že zás nebudeme mať benzínovú pumpu, lebo nehrozí toto? Tak fajn, nech sa páči, navrhovať komisia. Čiže vyhlásenie obchodnej verejnej súťaže na predaj nehnuteľnosti pozemky v areáli čerpacej stanice Faustína. Budem trošku skracovať texty tam, kde si to môžem dovoliť. Návrh na uznesenie mestské zastupiteľstvo Sine ruší uznesenie mestského zastupiteľstva zo dňa 13.12.2012 a vyhlásuje v zmysle obchodného zákonníka a všeobecného záväzného nariadenia mesta Snina obchodnú verejnú súťaž na predaj nehnuteľného majetku vo vlastníctve mesta Sina. Schvaľuje poprvé podľa paragrafu 9 odsek 2 zákona 138/91 zbierky o obecnom zriadení zámer prevodu majetku vo vlastníctve mesta Sina formou obchodnej verejnej súťaže, a to pozemkov parcela číslo 1224/64 o výmere 110 m štvorcových, druh pozemku zastávané plochy a nadvoria, parcela číslo 1224/65 o výmere 308 m štvorcových, druh pozemku zastávané plochy a nadvoria, parcela 1224/46 o výmere 6047 m štvorcových, druh pozemku ostatné plochy, všetky v katastrálnom území Sina vedené na liste vlastníctva číslo 3200 vedené okresným úradom a katastrálnym odborom minimálne za cenu určenú znaleckým posudkom. Číslo 12/2013 vypracovanú znalcom, a to je minimálna cena 224 000 eur. Po druhé, súťažné podklady uvedené v oznámení o vyhlásení obchodnej verejnej súťaže, ktoré tvoria prílohu uznesenia, menuje v súlade s ustanovením VZN mesta Snina komisiu pre posúdenie a vyhodnotenie predložených ponúk v tomto zložení magister Lukša, inžinier Matis, pani Midlová, inžinierka Rosičová a doktor Palovčík. Ďakujem. Porozumeli sme návrhu.
Hlasujeme. Ďakujem. Prenájom nehnuteľnosti, respektive obchodná verejná súťaž na prenájom nebytových priestorov na prízemí Domu kultúry Matica Slovenská. Sú to dve alternatívy a 15 a 16 vlastne sú materiály podobné. Dlho celý rok, či už skôr, aj v minulosti teda, sa s týmto problémom zaoberáme, teda, že či sú vhodne prenajaté priestory v Dome kultúry. Niekoľkokrát, a tohoto roku som to niekoľkokrát povedal vlastne pri príležitosti 20. výročia galérie, pretože opäť je to už 20 rokov, čo sa bratia Smolákovi rozhodli teda vybudovať galériu v Snine. Za celých 20 rokov ťažko je vyhodnotiť a vyčísliť teda, čo všetko galéria do Sniny priniesla. Nedá sa vyčísliť dobré meno, pretože galéria robí dobré meno nielen po Slovensku, ale v strednej Európe a možno, že aj v širšom priestore. Stále to opakujem, pretože si myslím, že to je pravda a som o tom presvedčený, že galéria v týchto priestoroch, ktoré teda boli účelovo zariadené, keď sa dokončieval kultúrny dom pred 20 rokmi na priestory galérie. Myslím si, že ja viem, ale už potom nebudem ako aj, takže rovnako budem hovoriť o galérii. Preto som začal o galérii, pretože pred chvíľočkou ste si všimli, Andrej Smolák sa pýtal teda, pretože potrebuje byť do večera v Bratislave, cesty neviem, aké sú, že či teda to stíhame. Takže o galérii aj toto, čo Andrej hovorí, je pravda tie, že nikto nevyberal za 20 rokov nejaké vstupné do galérie. Rovnako, alebo možno, že trošku odlišne to platí a môj názor aj o Matici Slovenskej, pretože trošku nás to míri. Samozrejme, Matica Slovenská plní, pán riaditeľ povie, koľko je domov Matice Slovenskej na Slovensku, ale plní v tomto regióne veľmi významnú funkciu. A sme boli radi vtedy, teda, že v priestoroch kultúrneho domu chcela Matica vybudovať svoj dom. Trošku nás míri toto, že teda z toho množstva štvorcových metrov Matica využíva možno, že jednu tretinu, pretože tá miestnosť výstavná, či ako ju voláme, malá spoločenská, slúži v priebehu roka na množstvo iných výstav, besied, prednášok a iných podujatí. Takže preto hovorím o svojom pohľade, že ja by som teda tie priestory nechal, možno, že v tej Matici vymedzenejšie, pretože galériu, okrem iného, začal som to hovoriť na úvod, a využijeme teda aj pre možnosť podania projektu rekonštrukcia malého kaštiera, pretože podľa informácií a zverejnenej schémy štátnej pomoci môžeme podať projekt len vtedy, alebo teda všeobecne, ak sa na území nachádza minimálne jedna knižnica a minimálne jedna galéria. Takže aj preto to vlastne ten priestor nám poslúži, že teda môžeme zrekonštruovať malý kaštier. O Matici, Adam, len to a to vlastne vieme tie, že Matica Slovenská okrem nájmu platí všetky prevádzkové náklady. Preto by som to nechal tak, pretože mám obavy, že keď vyhlasíme súťaž na obsadenie týchto priestorov, myslím si, že lepšie obsadenie týchto priestorov ako týmito organizáciami, môže to byť vylepšené rôzne, ale bojím sa teda, že
do Domu kultúry a na námestie nedostaneme. A okrem toho si myslím, a už skončím, že v galérii, napriek tomu, že im máme oficiálne mestské kultúrne stredisko, oficiálne teda informačné stredisko v mestskom kultúrnom stredisku v Kaštieri, ale celkom prirodzené je, že návštevník, ktorý príde do Snie, neodbočí pred mostom do Kaštiera, ale z pravidla príde na námestie. V galérii je stála služba. Takúto službu možno, že aj využívame, ale do budúcna by sme mohli urobiť v týchto priestoroch aj mestské informačné stredisko, ak by Andrej Smolák s tým súhlasil. Takže toto sú moje argumenty, ktoré by mali hovoriť o tom, aby v tom kultúrnom dome to bolo o kultúre a tieto dve organizácie o kultúre jednoznačne sú. To je všetko. Zdržal som vás trošku, ale máme asi trošku aj čas ešte. Nech sa páči diskusia. Najskôr teda tá, ako ste ma upozornili, materiál číslo 16 o Matici a potom o... Pardon, 15 o Matici a 16 o galerii. Nech sa páči. Pán Kníž, nech sa páči. Ďakujem za slovo. Ja sa chcem spýtať spracovateľa. Tu má napísané, že nájomné za 1 euro, to v poriadku. A zase v tom liste Matica Slovenska píše, že chcú oni platiť prevádzkové náklady. Či to nebude dobre, aby bolo, alebo vlastne nebolo by lepšie, aby v návrhu na uznesenie bolo aj za aha, máte poslanecký, pardon, dobre. A ešte spracovateľ sa spýtam, tá posledná veta, či tam musí byť, ktorá ako organizácia má obmedzené možnosti, finančné možnosti. Či to musí byť táto veta tam, či nie? Čiže musí byť ten dôvod, hej? Dôvod, dobre, poriadky, ďakujem. Áno, ďakujem. Ak z poslancov nikto chce slovo, pán riaditeľ Matice Slovenskej? No, ale asi vás chce pozdraviť, alebo čo, ja neviem. No. Áno? Takže veľmi stručne. Jednu vetu, áno, nech sa páči. Do mikrofónu. Poviem len to, že som nezapochyboval ani na chvíľku, že to podporíte plným počtom hlasov. Nie, mal som obavy len z toho, že nie sú všetky informácie k dispozícii. Tí, ktorí možno čítali môj list aj predsedov, tak aspoň skrátke, lebo nechcel som tam elaboráty vyrábať. Hej, to uznesenie je na rok, takže uvidíme, čo čas ukáže, ale si myslím, že tento priestor je multifunkčný, bezbariérový a posledný. Možno sa bude dať členiť, ako hovorí pán primátor, tomu sa nebraním. Takže Matica má toho roku 150 rokov, myslím si, že aj vďaka nej sme dneska tu a riešime tento problém. Takže ja vám aj v mene predsedu, ktorý ma spolnomocnil. Bližšie mikrofón, lebo nepočujem. Vám vlastne ďakujem za podporu Národnej inštitúcie. Ďakujem pekne. Navrhová komisia. Máme tu poslanecký návrh. Vaša alternatíva A, zapracovať znenie za podmienok úhrady prevádzkových nákladov. Takže najprv musíme hlasovať o tomto poslaneckom návrhu. Takže nech sa páči. No, tak hlasujeme. No, to nebol, ja som myslel, že zvlášť je ten návrh. No, ako on dal poslanecký návrh, tým pádom ho ja musím odsúhlasiť. Jasne, jasne. A potom... Čiže hlasujeme o tom návrhu. Áno, hlasujeme o tomto návrhu. Jasne, hlasujeme. Ďakujem. Takže o celom. Nie. V súlade zákonom 138.91 zbierky o majetku obcí schvaľuje zámer a spôsob nakladania s nehnuteľným majetkom, prenájom z dôvodu hodného osobitného zreteľa v zmysle paragrafov a zákona 138.91 o majetku obcí. Predmetom nájmu je nebytový priestor o výmere 293 m štvorcových na prízemí budovy Doma kultúry na ulici Strojárskej súpisne číslo 2061
postavili na parcele KNC číslo 37167 zastávané plochy a nadvoriaka u syna zapísané na LV číslo 3200 na obdobie od 1.1.2014 do 31.12.2014 za nájomné 1 euro mesačne za podmienok úhrady a za takto, za 1 euro mesačne pre Maticu Slovensku. Dôvodom hodný osobitného zreteľa je skutočnosť, že účelom využitia je prevádzkovanie domu Matice Slovenskej, ktorá ako organizácia má obmedzené finančné činnosti. Chcem len podotknúť pre úplnosť. Schválili sme, že to bude 1 euro za podmienok úhrady prevádzkových nákladov. Tak, porozumeli sme návrhu. Hlasujeme, prosím. Ďakujem pekne. Pán riaditeľ, tak ako si chcel, 100% hlasov. Pozdrav pekne pána predsedu. Ja ho mám rád roky, lebo my sa tak rovnako češeme s pánom predsedom. Takže nech sa páči, 16. Nikto nechce, lebo chce Andrej Smolak. Ale aby to nepokazil, radšej nech nehovorí asi, ne? Ako. Takže navrhová komisia. Poslanecký návrh, pán primátor, od poslanca Snitila, ktorý je obdobného textu, ako bol poslanecký návrh predchádzajúci. Návrh na uznesenie pre prenájom nehnuteľnosti Galéria Národ 2014 znie. V návrhu na uznesenie v odseku schvaľuje vypustiť text vrátanie prevádzkových nákladov. Aha, vypustiť, takže to je ináč. Nie to isté, ale adekvátne. Adekno. Že by sme ako do tlačovej agentúry. Moment, ale tu vypúšťame text vrátanie prevádzkových nákladov. Aha. Takže musíme hlasovať o poslaneckom návrhu pána Snitila. Bol poslanecký návrh. Hlasujeme, prosím. Áno. Áno. Na uznesenie na prenájom nehnuteľnosti pre galériu je návrh na uznesenie alternatíva A. Mestské zastupiteľstvo v Sníne v zmysle zákona 138.81 zbierky o majetku obcí schvaľuje zámer a spôsob nakladania nehnuteľným majetkom obce prenájom z dôvodu hodného osobitného zreteľa, kde predmetom prenajmu je nebytový priestor vo výmere 155 m štvorcových na prízemí budovy Doma kultúry na ulici Strojárskej, súpisné číslo 2061, postavený na parcele KNC číslo 37167, zastávané plochy na dvoriaka u Stina, zapísané na LV číslo 3200, na obdobie od 1.1.2014 do 31.12.2014, Ano. Slovo vrátanie prevádzkových nákladov je vynechané z uznesenia bodka za 1 euro mesiačne pre akademického maliara Andreja Smolaka, galéria Andreja Smolak, IČO 32382685. Dôvodom hodným osobitného zreteľa je skutočnosť, že galéria tento nebytový priestor bude aj naďalej využívať za účelom šírenia výtvarného umenia a dobrého mena mesta Snina a organizovanie výtvarných festivalov, a to nielen v Sine, ale aj na Slovensku, ako aj ďaleko za hranicami Slovenska. Pán kolega, nechaj ma pracovať. V zmysle tohto uznesenia, ktoré sme schválili, uznesenie pána inžiniera Snitila a uznesenie, ktoré som tu prečítal, je jasné a z toho vyplýva, že prevádzkové náklady galéria bude platiť, len nájom je za 1 euro. Porozumeli sme návrhu? Porozumeli sme? Môžeme hlasovať? Hlasujeme. Ďakujem pekne. 17. Zmena uznesenia 324. Zrejme je z uznesenia, áno? Keď prečítame uznesenie, tak ako jasno.
Pán Knižano. Keďže boli nejaké tu na, nie že nedorozumenia, ale také polemiky, poprosil by som spracovateľa, či nie je možné na rok 2014, pretože už došlo nejaké konsolidácie v tejto nemocnici, vypustiť ten nájom, ktorý tam máme schválený za 1 euro. Ale... Ako rozdeliť? Áno, takže? Pane Jeteľ, áno. Tak. No, tak ja to vysvetlím, že prečo je tento nájom znovu na rok 2014 za 1 euro. Poprvé, nemocnica nemá podpísané zmluvy na budúci rok 2014 s poisťovňami, nemá uzatvorené, niektoré dodatky tam chýbajú. Že nevieme, že aké sú zmluvy s poisťovňami na budúci rok 2014, že nemôžeme to ani predbežne určiť, že koľko finančných prostriedkov nemocnica dostane. To je poprvé. Po druhé, od 1.1.2014 vzrastu podľa zákona platí lekárov približne 8000 eur v nemocnici, čiže to je ďalšie, to nemocnica proste musí vykryť, to sú ďalšie náklady. Potom nemocnica musí investovať do nákupu prístrojovej techniky nevyhnutnej, to sú okolo takých 120000 eur, predpokladám, to sú ďalšie náklady, ktoré od mesta nebudeme určite chcieť. A po štvrté, nemocnica sa naozaj musí aj personálne doplniť novými lekármi, k 1.7, 2-3 lekármi, to sú ďalšie náklady. Takže môj názor je taký, že tento návrh, ktorý tu je opodstatnený a dobrý s tým, že koncom roka, tak ako teraz, sa to všetko môže prehodnotiť finančne s tým, že pokiaľ nemocnica bude dobre hospodáriť a proste tie peniažky budú, tak potom sa takýto nájom ako tohoto roku, taký jednorázový, môže nemocnica pustiť. Ale ja neviem, ako to bude všetko prebiehať. Tie dôvody som teraz vysvetlil. Ďakujem pekne. Pani Galandová. Určite všetci rozumieme tejto situácii, ale napriek tomu aj z tých správ, ktoré vždy máme od auditora, myslím si, že by malo byť rozdelený rok 2013 od roku 2014. Proste jedna vec, aj z účtovného hľadiska. Neviem, povedzte mi k tomu váš návrh. Možno osobitné hlasovanie. Nehovoríme, že nerozumieme tej situácii, ale... Môžete hlasovať osobitne. Ako účtovne tu nevidím problém. Takže vy, keď chcete hlasovať osobitne, môžete hlasovať osobitne. Poď. Áno, takže? Porozumeli sme, čo hovoril pán riaditeľ. Sme radi, že nemocnica je. Tak všetci vieme, ale všetci možno, že nie. Iba dve takéto nemocnice sú na Slovensku. V Snine a v Zlatých Moravciach. Neviem, ako to funguje v Zlatých Moravciach, ale v Snine to funguje dobre. Ďakujem pekne. Hlasujeme? Hlasujeme, prosím. Takže bod číslo 17, zmena uznesenia mestského zastupiteľstva. Návrh na uznesenie mestského zastupiteľstva Snine mení uznesenie mestského zastupiteľstva Snine číslo 324/2012 zo dňa 5. novembra 2012 tak, že v schvaľovacej časti text a nájomné na rok 2013 takto. Za nájom nehnuteľného majetku o výške 1 euro mesačne, za nájom hnuteľného majetku o výške 1 euro mesačne sa nahrádza textom. Nájomné za obdobie od 18.12.2013 do 31.12.2013 takto. Za nájom nehnuteľného majetku vo výške 26000 eur, za nájom hnuteľného majetku vo výške 5000 eur a nájomné za rok 2014 takto. Za nájom nehnuteľného majetku vo výške 1 euro mesačne, za nájom hnuteľného majetku vo výške 1 euro mesačne. Ďakujem pekne. Hlasujeme. Áno, ďakujem. 18. Zrušenie uznesenia číslo 454. Zrejme z uznesenia. Pán Kníž.
k tomuto bodu len toľko, že malo byť doložené aj tu uznesenie 454 z roku 2004 k tomuto bodu. A ďalej tu máme v tej časti zmluva napísané, že to je táto zmluva sa uzatvára 1.12.2013 na dobu neurčitú, čiže aj toto je tam, to sa dá ňom podpisu alebo zverejne. Hej, ešte tam sa spýtam k tomuto článku 3, bod 3, že vyhradzuje si právo jednostranne zmeniť výšku nájomné za prenájom pozemku. Či to musí byť tejto zmluve, keď je to také jednostranné. Ak platí VZN meste Snina, tak malo by byť podľa tohoto. A ďalší v článku 4, bod 4, bod C, bez udania dôvodu. To je tiež tá výpoveď, neviem, či sa to takýto je, alebo vlastne v tej zmluve, či môže byť takýto bod takto udaný. A kto toto spracoval, takúto zmluvu? Pretože... Čo sa týka tej prvej pripomienky ohľadom nájomného, že si môžu upraviť, to bol návrh prenajímateľa. Bez udania dôvodu, ja si myslím, že to na veci nič nemení, pretože aj keby došlo k vypovedaniu nájomnej zmluvy za cintorín, mesto tam má vecné bremeno zo zákona. Na tomto pozemku už zo zákona nemôže byť nič iné, iba cintorín. Áno, pani Galandová. Chcem spýtať, že prečo v tomto návrhu je tá odporúčacia časť, prečo iné zmluvy doteraz neboli takýmto spôsobom riešené, že odporúča uzatvoriť nájomnú zmluvu. Môžem. Vždy pán primátor bez nášho odporúčenia uzatváral. Je tu jedno. Vysvetlite nám vysvetlím to, že prečo to vysvetlím. Je. Ja neviem. Prečo potrebujete k tomu? Že cintorín. Ja to vysvetlím. Vysvetlím to, rozdiel je v tom, že nájomné zmluvy, kde je prenajímateľom mesto a sadzba je podľa VZN, tie vy neschvaľujete. Tu je prenajímateľom rímskokatolická cirkev. Čiže preto je tam tá odporúča a je to na dlhšie obdobie a ide o značnú sumu nájomného. Čiže tu je opačná situácia. Prenajímateľom je rímskokatolická cirkev, nie mesto. Preto schvaľujete. Dobre, a ešte sa chcem spýtať, či neexistoval jednoduchší spôsob, ako toto vyriešiť, keď predsa je to majetok cirkvi, tak nech si to cirkev prevádzkuje. Možno, že netrebalo s tým začať. Toto bol najjednoduchší spôsob asi. Pozor. Pardon, nech sa lebo zo zákona je to predsa... Odpoviem aj na to. Je to taká atypická situácia, že vlastne mesto platí za pozemky a pritom možno veď máme predsa... My sme totiž to pýtali tú mapu využitia tých hrobových miest, koľko je tam reálne platiacich, či tam nie sú... Toto by bolo možno zaujímavé. Poviem, čo sa týka správy zo zákona o pohrebníctve. V tom čase, keď bol nový zákon o pohrebníctve schválený, mala možnosť ako vlastník pozemkov cirkev žiadať, že bude spravovať tieto správu cintorína sama. V lehote, ktorá bola uvedená v zákone. V tom čase cirkev nepožiadala, spravuje aj tieto pozemky zo zákona mesto a najbližšie možné obdobie, kedy môže cirkev požiadať o správu, je až november 2015. Čiže nie je možné, aby v danom okamihu prešla správa na vlastníka pozemkov. Iný zákon zasa hovorí, že všetky pozemky, čo sa týka cintorínov, ktoré sú vo vlastníctve cirkvi, ostatné, ktoré boli vlastníctve štátu, prešli na mesto, vo vlastníctve cirkvi obec je povinná sa dohodnúť a nahradiť ich zámenou za iné pozemky. My máme schválený zámer, ktorý sa realizoval iba z časti, to je pravda. Ja som tiež toho názoru, že najlepším riešením aj hospodárnym by bolo s konečnou platnosťou dorešiť tým spôsobom, že sa zamení majetok a bude to vysporiadané, bude to vlastníctve mesta, lebo tomu sa nevyhne, či už toto zastupiteľstvo alebo ďalšie. Áno, pán Kníž, pani Galandová. Ja by som tomu ešte uzneseniu, my tým, keď zrušíme vlastne toto uznesenie predchádzajúce z roku 2004, čiže vytvorí sa nová nájomná zmluva potom na túto, na škôlku. Budú musieť platiť nájomné v zmysle VZN. VZN-ko, tak, aby to bolo, aby rozumeli aj ostatní. Tak, ďakujem všetko. Áno, všetko. Ešte pán Snitil. Máme tu poslanecký návrh od pána poslanca
Jeho návrh na uznesenie doplňujúci je, že navrhujem hlasovať osobitne o časti ruší a hlasovať osobitne o časti odporúča. Takže, pán primátor, musíme o tomto hlasovať najprv. Áno, pán sniteľ, ešte predtým. Týmto návrhom chceme riešiť zmrejme zmluvu o k nájmu o pozemku, preto som si to prečítal, ten návrh zmluvy o nájme, kde sa uvádza v článku 3, bod 1, že výška nájomnú vypočítá podľa zákonu 1896 o cenách predstavuje 17 200 €, čo je tam vo vzorovom výpočte uvedené ako 1,409 € za meter štvorcový a rok. Žiadam preto mestský úrad o písomnú odpoveď, kde je v zákone 18 296 uvedená cena nájmu vo výške 1,409 € za meter štvorcový a rok pre danú lokalitu nášho mesta, ktorá potom ovplyvňuje značne celkovú cenu za tento pozemok v okraji mesta. Ďalej v článku 6, bod 4 sa uvádza, že táto zmluva podlieha schválení rímskokatolíckou cirkvou arcibiskupstvo Košice formou schvaľovacej doložky, ktorá je neoddeliteľnou súčasťou zmluvy a podmienkou jej platnosti a účinnosti, ako aj jej prípadných dodatkov. Pýtam sa, žiadam teda odpoveď takisto, ak je schvaľovacia doložka arcibiskupstva Košice neoddeliteľnou súčasťou nájomnej zmluvy, bez ktorej zmluva ani nemôže platiť, prečo nie je súčasťou predkladaného materiálu, aby sme sa zoznámili a vedeli, k čomu nás to vlastne zaväzuje. Tu, na tieto otázky žiadam odpoveď do najbližšieho MSZ. Možno už vieme aj teraz. Takto, môžem dať aj písomne potom. Budem rád. Čo sa týka ceny, v zmysle zákona, je to dôľavka na zákon, čo znamená, že ide o cenu dohodou. A čo sa týka druhej časti tej doložky, ak táto zmluva bude schválená. Bude doložené, to je splnomocnenie z arcibiskupstva Košice pre snínsku farnosť, že môžu podpísať. Je to jednoduché splnomocnenie, aby táto zmluva nemusela byť podpisovaná v Košiciach. Čiže ak bude schválená, samozrejme bude vrátanie tejto doložky aj takto zverejnená. Hovorím, je to iba splnomocnenie. Áno, pani Galanová. By som mala dve otázky. Keď hovoríte cena dohodou, tak to znamená, že je tá dohodnutá cena vyššia, reálna, nie je nadhodnotená v porovnaní s našim platným VZN. To je jedna otázka. Druhá vec, keď ja som tiež podporujem ten návrh kolegu poslanca hlasovať osobitne. Už sme sa naučili na to, že vždy máme všetky tie materiály od vás k dispozícii. A tu vlastne máme rušiť uznesenie, o ktorom my nevieme, čo to uznesenie hovorí. Lebo keďže je z roku 2004, nemáme možnosť si to ani prečítať. Takže možno nedopatrením, ale predmetné uznesenie už ste mali predchádzajúcich materiálov asi trikrát. To uznesenie hovorí o nájme za 1 korunu. Týka sa cirkevnej materskej školky. Určite túto problematiku sme tu na zastupiteľstve mali v poslednom roku. Lebo je to tak až už všeobecne známe. Teda. Čo sa týka tej ceny, odpoviem takisto, áno, je vyššia. Túto cenu navrhol prenajímateľ, trvá na tejto cene. Je vyššia, jak sú ceny v zmysle nášho VZN-ka. Je na vás, ako sa s týmto, je to na cena dohodou. Tá dohoda bude platiť vtedy, keď túto zmluvu schválite. Tak to poviem. Dobre, takže ešte, keďže ešte som na tabuli, že vystupujem, tak ešte sa dokončím moju otázku. Lebo vy ste nám na minulom zastupiteľstve slúbili, že nám dáte vedieť, kedy bude pracovné rokovanie, že sme naň pozvaní, ale nevedeli sme kde. Čiže toto boli otázky, ktoré sme sa mohli spýtať. A neviem, keď tu sú veci, že tu sa handrukujeme o 50 €, 100 €, 500 €. A tu je cena dohodou, je nad rámec toho, čo my máme schválené a neviem ako ostatní kolegovia poslanci, ale naozaj obháňame sa tu za každým eurom a toto nám ujde. Pán kontrolór povie o rokovaní. Ja ešte doplním, ešte by som chcel otázku spýtať sa v tomto bode číslo 2, článku 2, pardon, bod 4. Oni nám tam kladú podmienku. Nájomca vytvorí spevnené plochy na vlastné náklady. Prečo to je vlastne v tejto zmluve? Prečo ich zaujíma, či my tam spravíme, či nie? Áno. Ja som bol prizvaný na to rokovanie. Prizval ma pán primátor, ktorý tiež bol so mnou. Podstata je asi v tom,
nie je v tej dôvodovej správe všetko, ale zastupcovia arcibiskupského úradu, oni sú naklonení tejto zámene, lenže im brania určité veci, ktoré potrebujú doriešiť, a preto navrhli na nejaké to prechodné obdobie, aby vzťahy jednotlivých nehnuteľností, ktoré užíva mesto a cirkev, nejakým spôsobom boli riešené dočasne cez nájomné zmluvy. Zmluva je uvedená hodnota 1 euro 409 centov. Ja čo teraz pozerám, nemôžem to v rýchlosti nájsť, ale myslím si, že rozdiel, čo sa týka VZN-ka, tak je len tých 9 tisíc, že my máme takisto 1,4. Keď sa mýlim, nech ma opraví pán právnik. Pozriem sa ešte, lebo mám túto VZN-ko. No a asi podstata je tá, že materská škôlka užíva ju cirkevná škôlka, ktorá bude platiť nájomné v rámci všeobecného záväzného nariadenia. A pozemok, ktorý spravuje mesto a užíva ako na cintorín, tak je vo vlastníctve cirkvi, čiže tam bol tiež výška toho dohodnutá a tie cenové relácie zhruba sú podobné, respektíve rovnaké. Čiže len sa to dalo do právnej podoby, že existujú zmluvy a tým pádom môže i VPS-ka svoju správcovskú činnosť ďalej v nej pokračovať. Čiže asi toľko. K tej zámene oni chcú sa vrátiť. Tak ja som pochopil z toho rokovania, len na prechodné obdobie chcú, aby... Takže skrátka, z obidvoch strán je to korektné, slušné, len teda tie zábrany, o ktorých hovorí pán kontrolór, no bohužiaľ, no tak s cintorínom však chvála Bohu, že je. Pani Glandová. Ja by som sa chcela spýtať pána kontrolóra, či toto, čo hovorí, nie je nehospodárne nakladanie s majetkom mesta. Keď my chceme sa dostať na rovnakú cenovú úroveň nájmu, ja nehovorím, že my nechceme riešiť tú problematiku. Áno, cirkevné aj súkromné objekty, subjekty majú platiť nájom mestu. Chceme toto vyriešiť, lebo dlhodobo to nie je riešené. Ale či toto nie je nehospodárne nakladanie s majetkom, keď sa chceme dostať na tú úroveň a nevadí nám cena dohodov, že je teda vyššia, ako je normálna cena. Stanovisko by sme chceli k tomu. Mesta musí byť nájomné určené podľa VZN-ka. Lebo toto je určené všeobecné nariadenie. A zo strany druhej ide tu preto tá zmluva, lebo my musíte to schváliť a odobriť. Preto je to A vy ako kontrolór, aký je váš názor na to? Je to hospodárne nakladanie? Hodzím. Neviem, ja som... Keď som... Keď som sa pozeral, či je to veľa alebo málo, tých 1,4, tak som to porovnával s našim VZN-kom o najmä, a tam mi vyšlo, že skutočne my máme 1,4, čiže tu len o 9 tisíc je rozdiel. Je to tak? Je to tak? Nájdete to na... Dobre, nájdeme. Pán kontrol, ja môžem ešte doplniť tomuto? Pracuje na škole a zriadovateľská pôsobnosť je vúcky. A oni berú vlastne cenové, ak my prenajímame priestory, berú cenovú mapu vlastne v meste Snina. Čiže podľa tohoto aj my, ak prenajímame, určujeme podľa VZN-ka mesta Snina. Čiže aj keď je zriadovateľ iná organizácia. Zrazu tu pristupujeme k tomuto, že je tam, odvoláme sa na zákon, platíme, vlastne tá cena je dohodou a tuto my vlastne prenajíme naše priestory podľa VZN-ka. Tak je to zase taká neseriózna dohoda, alebo tá zmluva, pretože ozaj by malo platiť, keď rovnako, tak rovnako, podľa VZN-ka mesta Snina. Jasne, nechcem to, pardon, ale tak, ako som to povedal, každý to myslí seriózne obidve strany. Ak s dovolením troška pred Vianocami, teda s odľahčením, už 2000 rokov platí toto. Cisárovi.
a cirkvi. Tak. No, takže len ten zádrhel, o ktorom hovoril pán kontrol, tam je pán Snítil. Ešte. Kontrol, chcem sa, pán kontrol, to znamená, že keby sme my mali nájom za školku 50 000, tak by bol nájomné určené ako za 50 000, pretože neprešli zámeny pozemkov, kde sa to malo vyrovnať normálne? Nie. No, hej, to je tak. Takže to nazvime. Ale veď kontrolór je za nás. Povedme tú podstatu. To znamená, je to skutočne nefér voči mestu zo strany druhej. Pozrite sa, zmluvu odobrujete vy, čiže vy určite, či áno, je cena adekvátna, alebo nie je adekvátna. Ja len hovorím, že ja som sa pozeral do VZN-ka o prenajme a vychádzala cena 1,4. Nemám to VZN-ko, ale tak... Pán kontrolor, ty si tu na to, aby si nám zabránil nehospodárnemu nakladaniu majetkom mesta, pokiaľ by sme toto chceli schváliť. Preto sa ťa priamo pýtam, je to hospodárne nakladanie s majetkom mesta? Chcem vám povedať, pán kontrolór, že všetko sa nedá tým eurom vyčísliť. A prečo? Predakoho, hej, predakoho, nie. Tady bol preto, že nie je každý, každý cintorín a nie je každý... Čiže my, keď budeme potrebovať hospodárne na tomto pozemku, tak zvýšime poplatky za miesta, aby sme to nedoplácali? Ja? Pani Galandová, prosím. Vysvetlil. Ten problém, jak som hovoril, oni sú naklonení zamieniť, vysporiadať tie pozemky, ale tým, že dojde k zámenej zmluve, oni nie sú oslobodení od dane, čiže by museli zaplatiť daň. Daň je nemalá. Je slovo pre nášho zástupcu, zákonodarcu, lebo ten zákon je naozaj nedobrý, pretože treba zaplatiť za prázdny pohár, ako starí ľudia hovorili. No v tom je ten celý problém, už keď to máme tak povedať. No, tak. No pretože v zákone je to nie dobre. To len dneska veď chápeme aj toho ministra financií, pretože zas od neho my chceme peniaze, no tak on sa snaží dostať od každého. Sa zamieňa tak. Rovnaká hodnota, hej, by sa zamenila, ale oni platia daň, mesto je oslobodené. Tam je ten problém. A je to po výške 2,5 milióna, čo nie je malý peniaz. No, ale zase nepovedal kontrolór teda od nášho zmluvného partnera, že teda, aby sme schválili, to naozaj je na vašom svedomí a na vašom poňatí problému, tak ako schválime, zariadi sa aj druhá strana. Tak. Bez toho, že by sme, nedaj Bože, začali sa ako nejak nedorozumenie alebo Božia chráň. Pani Galandová. No už sme tu raz mali názor, že pozemky parkoviska sú rovnako hodnotné ako rozkopaný chodník kanalizáciou, takže k tomuto by som sa už nerada vracala, ale ešte raz dám dve otázky. Jednu pánovi právnikovi nech nám povie, aká je cena pozemku v danej lokalite za meter štvorcový v zmysle nášho VZN. Aj, ale dobre, mohol by som ísť po VZN-ko, ale určite viem, že my sadzbu na takýto účel vo VZN-ku nemáme. My nemáme sadzbu za prenájom pozemkov pre účely cintorina. Takúto sadzbu tam nenájdem. K čomu najvyššiemu sa podobá? To chceli, tak jedine, že porovnáme ostatné a je to zóna posledná, hej. Ale hovorím, ak by sme chceli spravodlivo porovnať, bolo by dobre možno nájsť v iných mestách, aké sú sadzby, ale sadzbu za prenajom cintorína my nemáme, čiže je to iba... Našiel som, keď toto... Čiže tak, ako som hovoril, my máme iba sadzbu za pozemky na ostatné účely a v tejto zóne je nájom euro 40, hej? Ale hovorím, zvlášť na pozemky pre takýto účel nemáme definované. To je najnižšia cena, ktorú my máme vo VZN-ku za tie ostatné pozemky. Dobre, a vy... My účtujeme ostatným 1,40. Dobre, a vy napriek tomu ste toho názoru, že je toto hospodárne nakladanie? Dobre, lebo to sa nedá k tomu vyjadriť, lebo ak by sme dneska povedali, že teda pozemky na cintoríne patria k ostatným plochám, no tak sa urazím, pretože ten cintorín je ako... Dobre, tak ja chcem poprosiť,
aby to kolečko, ktoré dávate k podpisu zmluvám, aby ste nám dali poslancom, aké boli vaše stanoviska písomné. Odporúčanie odporúča schváliť pred podpisom zmluvy. Jasne. Chcem to, aby sme to mali my poslanci na papieri, že kto z vás odporúča, neodporúča. Jasne. Takže myslím, že máme odiskutované. Nie je to až tak strašný problém, len skutočne ide o cintorín. A že sme sa potom 1. novembra tam nemuseli. To, že sme na cirkevných a toto vedľa už nie a tak. Je to špecifické. Navrhová komisia, lebo odkaz je od arcibiskupského úradu, že tak, ako schválime, oni sa vlastne prispôsobia, takže nedaj Bože, aby, a určite nepripustíme, aby vznikli nedorozumenia, lebo by to bolo zlé, myslím si, všeobecne. Navrhová komisia, nech sa páči. Čiže ja zopakujem, čo som podal pred 10 minútami, že je tu návrh od poslancu Miku, ktorý navrhuje najprv hlasovať o tom, že osobitne sa bude hlasovať o časti ruši a osobitne o časti odporúča. Takže jeho návrh je, aby sme o tom hlasovali. Či to takto nech sa páči. Takže hlasujeme o návrhu pána poslanca Miku. Rozumeli sme, pochopili sme, že aký je to návrh. Môžeme hlasovať. Hlasujeme. Áno, ďakujem. Takže celý návrh. Pardon, to prešlo. Áno. Takže ideme osobitne. Tak poprvé budeme hlasovať o tom, že návrh na uznesenie mestského zastupiteľstva ruší uznesenie mestského zastupiteľstva číslo 454/2004 zo dňa 21.10.2004 s účinnosťou od 1.1.2014. Tak hlasujeme o tom, že rušíme uznesenie. Porozumeli sme. Hlasujeme. Áno, ďakujem pekne. Pri nájomnú zmluvu na prenájom pozemkov starý cintorín s vlastníkom Rímskokatolícka cirkev farnosť Snina na meste Jana Pavla 2 858/1 Snina. Text nájomnej zmluvy tvorí prílohu uznesenia. Áno, hlasujeme. Tak, neprešiel návrh. To je prosím všetko z napísaného programu v rôznom... Nech sa páči. Ak nie, tak presne stíhame teda ten obed. Pán Regec, áno? Nie rôzne, ale máme interpelácie. Ja som len... Rôzne interpelácie, tak som myslel. Chcel som pripomenúť. Tak, áno. Niekedy... Neviem, či 2 alebo 3 zastupiteľstva dozadu, ja som interpeloval pán primátor na tému, že mali by sme právne vymáhať finančný obnos od spoločnosti Houses SRO Bratislava, ktorá vyhrala súťaž o kúpu nehnuteľnosti a nakoniec odskočila od tejto veci. A ja som nedostal do 30 dní písomnú odpoveď, aspoň si nespomínam, takže... Áno, nech sa páči, pán doktor. Tak, ako bolo vznesená požiadavka, išla výzva, respektíve predžalobná upomienka, kde bola lehota pre spoločnosť Houses do 30.11. uradiť, inak ideme vymáhať cestou súdu. Čiže uplynula lehota 30.11., chystám návrh žaloby. Čiže pokračujem. To bola podmienka k tomu, aby som mohol dať na súd. Čakal som do 30.11. Tak, áno. Ešte? Ak nikto, prosím. Chcem sa vám pekne poďakovať za celý predchádzajúci rok. Ak si spomínate, my sme sa ani veľmi dajak ani nepohádali. Takže naozaj ďakujem pekne. Ďakujem pekne za to dnešné rokovanie. Ďakujem pekne za schválenie rozpočtu. Myslím si, že v súčasnej chvíli 17. decembra nie je na Slovensku až tak strašne veľa miest, ktorí by mali schválený rozpočet s takmer alebo s takouto väčšinou,
poslancov. Myslím si, že pri všetkom tom vedomí, všetkých úskaliach, ktoré nám môže budúci rok priniesť, dneska to bolo to najlepšie riešenie. Ďakujem pekne, že ste to pochopili, pretože naozaj nevieme, aký bude rok 2014. Ale nádejame sa a dúfame, že ho v zdraví prežijeme a že teda tú štafetu mestskej samosprávy dovedieme do konca v tomto volebnom období a budeme ju môcť odovzdať tým, čo prídu po nás. Všetkým obyvateľom by som tiež chcel poďakovať za trpezlivosť s nami. Samozrejme, do každej rodiny predovšetkým pokoj, porozumenie. Nie je to jednoduché v mnohých rodinách, ale si myslím, že nejak sa prežije aj budúci rok, pretože aj keď nie ľahko, ten predchádzajúci sme prežili v zdraví a keď sme neboli celkom zdraví, je tu naša dobrá nemocnica, ktorá teda nás mnohých teda problémov vyrieši. Ale ešte chcela pani poslankyňa Midlová, nech sa páči. Ja som ešte chcel, pardon, aj médiám, ako ďakujem pekne, že o nás dobre píšu, všetko dobre, tak sa majte dobre, áno.